No tak ešte rýchlo dopoviem, prerušilo nás, neviem prečo, ani sa nedal už nadviazať to. Musím toto vylepšiť, aby som to nevysielal cez telefón. No. Takže oni to, jak som tam povedal o tej Petkovej, čiže nech sa im nič nestane, nech si len žijú, my aj tak, jak si to povedal, polkve, oni svoj trest raz dostanú. A nepomôže im ani tá primitívna slušnosť a natriasanie sa, hej, jaká je to silná advokátska kancelária, proste. Takže to chcem povedať. No, a čo chcem povedať ďalej? Prišlo mi zo spoločnosti Slovaktuál, hej, nie zo Slovaktuál, súdkyňa Fraňová, keď ste videli súd Slovaktuál. Aby som dopovedal tomuto všetkému. Otvorím poštu dneska, volá mi pán Varady, ten mladý chlapec, čo robil v Slovaktuále, prišiel list. Súdkyňa Fraňová rozhodla, že vylúčuje zo zastupovania odborovú organizáciu GIN, aby nemohli sme ďalej zastupovať pána Varadyho pred súdom, lebo že to robíme nekvalifikovane. Že pri pohľade na mňa vidí, že neposkytujú mu dostatočnú právnu pomoc, pritom ja s advokátmi konzultujem všetko. Súdkyňa to vyhodnotila vo svojej hlave. Ona je znalkyňa na všetko asi. Na právo, na to. Tak aby sa vás bavili, tak rozhodli, že nemôžeme zastupovať pána Varadyho v kauze Slovaktuál. Toto už je absolútna drzosť. A toto písal zrejme advokát Pála, ten čo je, lebo to on je Pála. Toto je, presne sa to potvrdzuje, celý skorumpovaný hnusný súd v Novom meste nad Váhom. Vylúčili ma zo zastupovania, lebo nevedia si dať rady, vidia, že máme pravdu, hej. Nevedia si dať rady s nami, vedia, že bude aj tak zverejnená Fraňová, aj tak bude zverejnená. Tak možno, aby nemusela oslovať Polkve, aby mi vymazal videa, tak sa bráni tak, že ani nemôžem ísť na súd zastupovať človeka, ktorého vyhodili z práce. Že vraj, ona keď pozerá si pojednávanie, že je to neodborné, pritom viac vieme správa jak ona, až neposkytujeme dostatočnú pomoc, hej, a že už taký humbuk sme kolo toho pojednávania narobili, že už sa nedá ani očakávať, už dopredu prejudikuje svoje rozhodnutie, už sa nedá ani očakávať, že by ho zamestnávateľ späť zamestnal, hej. A to všetko zase robí Pala, hlavný člen pre právo, hlavný poradca pre právo pani Čaputovej, hej, ten bradatý právnik z ďalšej natriasackej kancelárie Tyler Wessing. Čiže tu vznikajú čo? V 90. rokoch to boli Černákovci, Kánovci, všetko možné, hej? Až dneska z mafiánov, ktorí robili tvrdé veci, tvrdé, tam rezali hlavy, toto, prišli podvodníci bielých golieroch, ktorí sa tu tvária na nadnárodné korporácie, nadnárodné advokátske kancelárie, všetko, a robia väčšie svinstva, lebo už získali veľké peniaze, toto, hej? Investovali do politikov, tak jak to robí ESET a všetko. A presadzujú svoje záujmy cez takýchto advokátov. Obrovská firma Slovaktuál, dneska už vlastne Švajčiari, dostala od nás štátnu pomoc, 3 milióny eur na stavbu haly dostali, všetko, hej. Najmu si advokátsku kanceliu Tyler Wessing, to sú tiež takíto buzni pajtáši dvaja tam, ktorí ju zastupujú, poviadzujú ľudí na ulicu, terorizujú ich na pracovisku, všetko. Najmu si veľkú advokátku kancelariu, aby si sa roztriasli, čo sú to za advokáti, aby si nebude nedovolil iný zamestnanec voči ním vystúpiť. Aby nebude nejaký nehanebný daňo, novinár, alebo kto voči ním vystúpil, tak si najmu demonstratívne 100-tisícové eurové, za 100-tisícové odmeny si najmu najdrahšie advokátske kancelárie a útočia na vás, aby vás odradili. Pozor, lebo skončíš ako daňo. Pozor, nerob to, lebo skrachuješ ako daň. My ho udupeme, zruinujeme, finančne ho utlačíme, sociálne ho otrhneme od každého, zničíme ho, hej. A toto je cieľom ESETu cez advokátsku kancelárii Polkve. Toto je cieľom Slovaktuál spoločnosti ďalšie megakorporácie cez advokátsku kancelárii Tyler Wessing. A všetky tieto nitky sa stretávajú vždy u jednej osoby, alebo vždy pri ďalších osobách, a to je agentúra Via Juris, Transparency International, Čaputová, čo vyšla z Via Juris, všetko prepojené na tie západné mocnosti, na západných oligarchov, hej, spojení
cez umelo vytvorených digitálnych oligarchov, alebo aj reálne existujúcich, hej. Ale nikomu z vás sa tu lepšie nežije. Iba týmto pár ľuďom, pár osobám, hej. Preto aj Čaputovej zvolenie bolo absolútne klamstvo a podvod. Hatas, Valo, všetko ich služobníci, tuto na východe už sa ukazuje všetko, čo som mal pravdu zase, že veľkopodnikateľ Molnár tu ovláda mesto, Trúbice, Hadice, tieto na teplo mu chcel predať teraz podvodným spôsobom zase ten primátor Meričkov menom. Ďalší tuto v Košiciach, hej, Poláček. Toto celé je podvod a švindel posledných 30 rokov, ktorý eskaluje do nepričetnosti a už iba ďalšie voľby to môžu zachrániť. Hej. Ďalšie voľby už to môže iba zachrániť, ale ja to nevidím ružovo, hej. Takýto hadiak progresívne Slovensko, hej, spolu. Teraz Kiska, hej, robia divadlo, nakoniec to bude spolu za progresívne Slovensko, spolu za ľudí z progresívne. To určite to, také spojenia tu ešte povznikajú, že to bude niečo hrozné. Hej. Takže pozor na nadnárodné advokátske kancelárie, ktoré sa tvária nadnárodne, ale iba platia nejaký licenčný poplatok, na čo choria perie, a každého zastrašujú, lebo cieľom všetkých tých procesov je zastrašenie, vystrašenie, zastrašenie verejnosti. Nedovolíte na nás nič. My sme slušní a poctiví oligarchovia, my sme ESET, my sme Slovaktuál, my sme títo. A vymažeme všetkých. Ale to nie. Preto vás všetkých vyzývam. Všetky videá, čo navrhli na moje vymazanie, by sme mali šíriť všetci. Tam ja urobím zoznam tohoto. Nebudem nič robiť, čo by bolo v rozpore so súdnym príkazom. Nič, čo by bolo v rozpore so zákonom. Ale môžete sa to všetci podieľať. Hej. Pretože ak my začneme zverejňovať pravdu o ESETe, o Polkve, o tých všetkých firmách, korporáciách, napojených na americké nitky a všetko, hej, tak nebudú mať toľko energie, sami seba zrujnujú, sami sa splošťia naspäť. Hej. Tak teraz expandovali posledné roky, tak naspäť retraktujú, naspäť sa splošťia naspäť. Zničíme. Udúpeme my. Nie oni nás, my ich. Ale nie, že by sme im rezali hlavy, vytekali mozgy. Hej. My ich udúpeme pravdou. A toto je naša úloha. Udúpať ich pravdou, zruinovať, udúpať, hej, zničiť pravdou. Takže nebojte sa fyzického násilia. Ja neviem, možno, čo sa môže stať, ale my sa tešíme, že všetkých tých naškolených, naškrobených, vyučených, bielogodierných hajzlov stadiaľ to poženieme preč. Či virtuálne, slovne, to je jedno, proste právom, pravdou. Skončí tento podvod, čo tu napáchali a na ktorom sa podielajú, tak ako som povedal v závere tej prvej časti, čo nás prerušilo. Tak pardon, že je to rozdelené na dve časti. Toto je už, myslím, 1200 video, ktoré som vyrobil. 1201. A ideme ďalej. Nevládzem, ale ešte pozbieram posledné sily a bude to kruté. Kruté zúčtovanie s podvodníkmi, špinavcami. Takže tak. A to sa im nevyrážam. To je návod, ako ich naviesť na dobrú cestu. Takže pozrite si na mojom Facebooku, tam sú linky na Google Drive. Všetko chcú vymazať. Osobné údaje. Teraz mi dneska prišla výzva, preto aj toto video robím. 21.6. dneska mi prišla výzva, aby som splnil príkaz súdu a všetko vymazal. Aby som nenakladal s osobnými údajmi, lebo oni už za osobný údaj považujú aj meno Zuzana Petková. Hej, tak sú hlupí, tie advokáti. Spojení s datumom narodenia. Tak ja som viac zverejnil rozsudok súdu, pán Polkve. A keby to boli aj osobné údaje, pán Polkve, alebo pani Spolkve, hej, tak si pozrite dobre GDPR, ktoré hovorí jasne. Ako fyzická osoba môžem zbierať, čo chcem. A ako vedec úplne všetko, čo chcem. Pretože je tam výnimka, ak niečo je používané na vedecké účely. A my robíme vedeckú činnosť, dokumentujeme všetko, čo tu sa deje, tak môžeme zbierať aj osobné údaje, ako chceme. Ale ďakujeme, že otvárate procesy. Nevyhýbajte sa spravodlivým súdu, chcete, zažalujte ma za každé slovo, ktoré som tu povedal. Pani Spolkové, ak máte tú odvahu. Pani z ESETu, z pani zo Slovaktuálu. Hoci kto. Zažalujte ma, aby sme sa mohli spravodlivo postaviť pred súd a si veci vyrokovať. A keď chcete používať ďalej neodkladné opatrenie, že chcete vymazávať moje videá,
tak potom sa niečo budete, že budete vymazaní vy. Nie mnou. Nie mnou. Nie fanušikmi. Budete vymazaní svojou sprostotou a našou pravdou. Hej. Pani spolkové. To je celé, čo som vás chcel odkázať. Celé, čo som vás chcel odkázať. A na záver iba dodám. Ja som bol likvidovaný mnohými členmi do Smer SD a tak ďalej. Hej. A dneska nemám problémy, keď aj stretnúť, podať ruku. Hej. Nemal by som žiadny problém. Likvidovali ma, prenasledovali, trestne stíhali, kontroly mi robili, rodinu mi ničili. Ale vždy to udržiali ešte až v takých hraniciach, že neprekročili niečo. Aj počiatek bol sprostý na mňa, hej, s Kaliňákom, so všetkým, ale prežil som to x rokov, hej. A prežijem aj ďalších. A je toto, čo tu robia dneska títo, čo sa tu tvária na slušných, to je väčšie svinstvo, jak robili smeráci a ich kamaráti v čase, keď boli najviac pri moci. Týmto ešte len majú chuť na moc, chcú prevziať moc týto všetko a už dneska nejaké zhovadilosti a svinstvo tu páchajú. Preto ich treba zastaviť zárodku, zakázať, znesprístupniť im vstup do politiky. Progresívne Slovensko spolu a všetci to zastaviť proste. Lebo keď už toto tu robia ešte len na jazyk ochutnali a chutná moc, ešte len začínajú okusovať a už toto svinstvo tu robia, tak to budú tisícnásobne horší hajzli, ak tu je dnes tá Smer, hoci kto iný proste. Toto treba ľuďom ukázať, týmto špinavcom, maršte, odkiaľ ste išli aj tými svojimi poradcami z Ameriky. Takže tak. Takže tak. To je všetko. A píšte mi, keď budete mať akékoľvek informácie o Polkve, kancelárii, Kamenec, Blahusla, či ak sa tam bola tam ten Radovan Pála, Tyler Vesing kancelária, hej, kde Kiska im dával ceny, oni dneska robia poradenstvo pre Čaputovú a všetko, no všetko prepojené. Tam je pár ľudí, ktorí si žijú krásne zlaté životy, ale vy budete ďalej zomerať jak posledná špina. Nič sa tu nezmení, keď takýto tu sa tu driapú k moci. Nič. Nikdy nič. To je všetko. Dobrú noc, vidíme sa neskôr. A keď neprežijem, alebo zruinujú ma, alebo čo, tak na vás je pokračovať ďalej. Ideme.